No. Dobrý večer. Ja som pán doktor House. Dlhé roky sa venujem práci s chujmi. Tak, toto je chuj. Pozrite sa na tie rysy. Úplný chuj. Pozrite sa. Toto je chuj. Sociálna práca patrí medzi veľmi náročné keďže pracujeme s chujmi. Chuji sú v bežnom živote prakticky... nedajú sa začleniť do spoločnosti, pretože sú to chuji. Takýchto chujov väčšinou takto pijeme, takto kopeme chuja do... A keď nás takto udrú, väčšinou použijeme nejakú injekciu, aby sme tieto zvieratá uspali. Ale náš program sociálnej práce sa snaží začleniť týchto chujov do bežného spoločenského života. Pozrite sa, ako vyzerá tento chuj. Vzali sme si príklad z árijskej filozofie, kde sa tento chuj dá spracovať na kožu, peňaženky, tašky, do auta, čalunenie, jeho vlasy, z vlasov, ktoré bohužiaľ tento chuj nemá, sa dajú urobiť látky, koberce, nádherné práce. A jediná vec, ktorú nevedeli využiť Nemci, bola lepka. My sme vymysleli popolníky. Ďakujem veľmi rád budem, keď ďalej budete sledovať našu prácu s týmito chujmi, ktorým sa dlhoročne venujem.